Konflikt medzi Spojenými štátmi, Izraelom a Iránom vystrašil finančné trhy. Moje portfólio kvôli tomu kleslo, aj keď žiadna z mojich firiem s tým priamo nesúvisí. Dnes vám ukážem, prečo je tento konflikt problém hlavne pre firmy s vysokým PE ratio. Problém môže vzniknúť, ak konflikt spôsobí dlhodobo vyššie ceny ropy. Mechanizmus je celkom jednoduchý. Vyššia cena ropy spôsobí vyššie náklady pre firmy. Vyššie náklady pre firmy spôsobí nižšiu maržu. A nižšie marže spôsobia to, že investori začnú preceňovať akcie. Ďalším problémom je riziko vyššej inflácie. Ropa je totiž všade okolo nás. Vstupuje takmer do všetkého, doprava, výroba, logistika. Keď zdražie ropa, postupne zdražie aj množstvo ďalších produktov. Proti inflácii sa bojuje zvyšovaním úrokových sadzieb, a to akcie nemajú radi. A práve firmy, ktoré sa obchodujú za vyššie PE ratio, sú na takéto zmeny často citlivejšie. Poďme si to ukázať na jednej akcii z mojho portfólia Lam Research. Vybral som si ju preto, lebo mám v nej 8% portfólia a pokles mal na mňa vplyv. Akcie za 5 dní klesli o 16%. Lam Research vyrába zariadenia na výrobu čipov, napríklad pre TSM, Samsung alebo Intel. Firma je doslova stroj na peniaze. Firma má brutálne marže 30% a vysoké návratnosti. ROA má 30, ROE má 65 a ROIC má 45. Problém je ten, že akcia sa obchoduje za PE ratio 43. A Wall Street sa pozerá dopredu. Keď bude dlhodobo vyššia cena ropy, ako to ovplyvní marže a návratnosti? A budú nejaké buybacky? Vtedy sa PE často preceňuje smerom nadol. Samozrejme, za poklesom akcií Lam Research môže byť aj viac dôvodov, tento však momentálne vnímam ako jeden z najdôležitejších. A čo vy? Vnímate posledné dni rovnako ako ja? Alebo máte na to iný pohľad? Urobili ste kvôli tejto udalosti nejaké zmeny vo vašom portfóliu? Napíšte mi do komentára. Majte sa.